Čaute, volám sa Samko, mám 8 rokov, mojím najobľúbenejším športom je lyžovanie, najradšej mám halušky a hrám na gitaru. Ahojte, volám sa Slavka, mám 9 rokov. Moje obľúbené jedlo sú brinzové halušky. Môj obľúbený predmet je slovenčina a matematika. Od prvej triedy chodím na mažoretky. Ahojte, volám sa Týmko, mám 8 rokov, mám rád rezeň a biatlon. Zaujívam sa o Lego a zbieram notesy. Ahojte, volám sa Adam, mám 9 rokov, rád športujem biatlon, moje najobľúbenejšie jedlo je pizza. Ahojte, volám sa Maťa, mám 8 rokov, moje najobľúbenejšie jedlo je pizza, od prvej triedy chodím na mažoretky. Ahojte, volám sa Marek. Moje najobľúbenejšie jedlo sú brinzové halušky. Môj najobľúbenejší šport je tenis a veľmi rád si čítam knihy. Učiteľka Janka! Ahojte!